Príjemný deň, srdečne vás vítam na kurze Stop nespavosti. Moje meno je Martišková Jana a som certifikovanou spánkovou poradkyňou. Na tomto kurze sa dozviete nielen ako nespavosť vzniká, ale hlavne ako sa z nej dostať. Ako sa z akútnej nespavosti môže stať nespavosť dlhodobá, chronická, naučená, s ktorou bojujete roky. V spánku a nespavosti nie som teoretik. Prebdených nocí mám mnoho, bola som opakovane hospitalizovaná pri nespavu vo slovenských nemocniciach, takisto som bola závislá od liekov na spanie a k zdravému spánku som si nakoniec pomohla štúdiom spánku a spánkových porúch v zahraničí. Tieto poznatky prinášam teraz na Slovensko, je veľkou škodou, že sme sa o nich nedozvedeli skorej, pretože mnohým ľuďom mohli zachrániť veľa prebdených nocí. Pár slov o mne. Som členkou medzinárodných spánkových organizácií a mám vzdelanie v spánkovej terapii, tzv. Kognitívno-behaviorálnej terapii pre insomniu, ktorá je svetovo prvou voľbou pri riešení problémov dlhodobej nespavosti. Táto terapia je vedecky potvrdená a opakovane deklaruje dlhodobé pozitívne výsledky pre klientov, ktorí sa trápia mesiace až roky s nespavosťou, sú závislí od liekov na spanie a radi by si prinavrátili zdravý spánok, taký ako mali kedysi predtým. Zároveň som zakladateľkou spánkovej poradne Ránečko, vystupujem v médiách a som odborným garantom pre témy nespavosti pre niekoľko portálov a zároveň sa venujem propagácii moderných poznatkov o liečbe dlhodobej nespavosti. Tiež som si prešla, ako som spomínala, mnohými ťažkými obdobiami sprevádzanými pozeraním do plafóna. Nie som vlastne študovaná teoretička, viem, aké je to roky nespať, viem, ako sa cítia ľudia, ktorí sú nevyspatí, ktorí prišli o všetku energiu, ktorí sa trápia a nespavosť im ovplyvňuje veľmi samozrejme celý život. Začala som študovať spánok v zahraničí a dozvedela som sa mnohé zaujímavé poznatky, ktoré v slovenskom éteri neodznievajú. Dnes ľudia, pokiaľ trpia nespavosťou, v zásade siahajú po dvoch riešeniach. Buď sú to tabletky na spanie, tzv. Hypnotika, od ktorých samozrejme sa dá ľahko stať závislý a sú určené vlastne iba na liečbu veľmi akútnej nespavosti, to znamená na niekoľko dní. Aj v príbalovom letáku sa môžete dočítať, že doba nasadenia tabletiek, užívania a zároveň aj vysadenia by nemala trvať viac ako 28 dní. Čo ale robiť, ak nespavosť pretrváva dlhšie? Druhou takou oblasťou alebo spôsobom, ktorým v našom slovenskom zdravotnom systéme sa lekári snažia pomôcť ľuďom s nespavosťou, je nasadenie antidepresív, čo je v odôvodnených prípadoch veľmi správne. To si vysvetlíme na kurze neskôr prečo. Avšak na liečbu dlhodobej nespavosti samotné antidepresíva nestačia. Pretože ten problém nespavosti je zložený z viacerých menších problémov a lieky dokážu vyriešiť určitú časť, ale zvyšnú časť je potrebné riešiť iným spôsobom. A to sa práve dozviete na tomto kurze. Takisto ste určite vyskúšali všetko možné, ak nespíte, aby ste si pomohli a prinavrátili ste si spánok. To znamená, vyskúšali ste rôzne opatrenia z tzv. Spánkovej hygieny. To sú vlastne počnúť s babskými radami, to znamená nejaké bylinky, teplý čaj, medovkový, teplý kúpel, mlieko s medom, ale aj také tie modernejšie, ako je CBD, skúsiť si dať melatonín, záťažovú prikrývku, zatemňujúce závesy, proste mnoho opatrení, ktoré sú ale naozaj vedecky potvrdené, že zlepšujú spánok v desiatkách percent. Na to sú samozrejme štúdie, to sa nepíše len tak, naozaj je to pravda. Avšak do týchto meraní, na základe ktorých tieto výsledky vznikli, vstupujú ľudia nielen tí, ktorí trpia nespavosťou. Tam sú ľudia, ktorí svoj spánok nepovažujú za problém. Vždy nejaká skupina z tejto kontrolnej ten problém so spánkom má. Svetovo sa udáva a takisto aj na Slovensku, aj v západnej, aj východnej Európe máme dáta, že problém so spánkom má približne 10 až 30% ľudí. 30% ľudí zhruba nie je úplne spokojných so svojím spánkom. To by som nenazvala ako nespavosť.
A už ale také závažnejšie problémy, čo by aj splňalo kategóriu nespavosti, má približne 5 až 10 ľudí. 5 až 10 ľudí má vážne problémy so spánkom. Tieto, ak trvajú dlhé obdobie, to znamená mesiace až roky, podľa medzinárodnej klasifikácie spánkových poruch ISCD-3, nespavosť označujeme vlastne vtedy, si môžeme povedať, že trpíme nespavosťou, ak sú naše problémy so spánkom 3-krát týždenne po dobu 3 mesiacov a viac, to znamená sú to mesiace, a dôsledky týchto nekvalitných nocí výrazne ovplyvňujú naše bežné fungovanie počas dňa. Spánkovou hygienou sa dlhodobá nespavosť vyriešiť nedá. To by inak spali všetci ľudia na svete. Ak by stačilo proste urobiť takéto opatrenia od uvarenia si čaju po záťažovú prikryvku, hoci proti ním vôbec nič nemám, sú veľmi dobré. Všetky tieto opatrenia spánkovej hygieny pomôžu ľuďom, ktorí paradoxne s nespavosťou netrpia. Pomôžu ľuďom, ktorí spánok nepovažujú za svoj problém, ale ak by ste sa niekoho opýtali, že či by sa rád vyspal lepšie a povie, že áno, tak vtedy to pomôže. Ako náhle už začne človek považovať svoj spánok za problém, vtedy je to pokazané už na viacerých miestach, čo vám za chvíľočku vysvetlím. A nie je možné si pomôcť spánkovou hygienou. To však naopak neznamená, že my môžeme robiť všetko proti tomu, aby sme sa zle vyspali. To znamená do poslednej chvíle pozerať televíziu alebo mobil, vôbec sa nehýbať, kašľať na režim a ako keby robiť všetko proti spánkovej hygiene, to určite nie, ale samotná spánková hygiena nám z dlhodobých problémov so spánkom nepomôže. Teraz vám odpadla jedna akoby veľká frustrácia z toho, že skúsili ste toho už asi veľa, aby ste si pomohli a zároveň už rozumiete, že to pomôcť nemôže a nemohlo. Takže vysvetlíme si zakrátko všetko potrebné na to, aby sme pochopili, ako vlastne naša dlhodobá nespavosť funguje, ako vznikla, prečo sa o každý deň vlastne neustále predlžuje a hlavne ako sa z nej vieme dostať von. Toto som ja v čase, kedy som nespala. Nespavosť ma navštívila v takej plnej sile v živote dvakrát. Obidvakrát tomu predchádzali určité udalosti, ktoré jednoducho nedali mojej hlave spať. Ono to tak funguje, že spánok nám doslova vie odísť a niečo nám nedá spať. Akurát sa v nejaký moment začne akútna nespavosť preklápať do strednodobej, dlhodobej až chronickej, respektíve naučenej. Takže vidíte ma práve v neúplne optimálnych časoch. A možno ste na tom práve aj vy takto dnes a toto video bude pre vás návodom, ako z tejto nedobrej situácie vykročiť opäť k zdravému spánku a normálnemu životu. Teraz si niečo povieme, aké sú formy nespavosti a jej prejavy. Nespavosť sa prejavuje tak, že dlho zaspávame. Fyziologický čas na zaspatie, to znamená to, ako to naše telo vie urobiť normálne, ak nemá proste nejaké veľké vyrušenia. To, čo je nášmu telu biologicky vlastné, je približne 20 až 30 minút. To znamená, ak sme relatívne v pohode, dokážeme zaspať za 20 až 30 minút. To je normálny čas na zaspatie. Ak zaspávate 40 minút, neznamená to, že trpíte nespavosťou. Ale pokiaľ sa so zaspávaním trápite vyslovene, že hodiny, tak je to jeden z prejavov nespavosti. Okrem dlhého zaspávania sa nespavosť prejavuje aj tak, že sa v noci často budíme. Neexistuje nejaký stanovený počet zobudení, ktorý je normálny alebo ktorý už nie je normálny. My si vysvetlíme o chvíľku, že sa budíme po každom spánkovom cykle, akurát si to nepamätáme. Niekedy sa zobudíme tak, že vlastne to zavnímame, prebudíme sa až do bdenia, že nám nabehne vlastne vedomie a myšlienky. Takisto je to v poriadku, akurát od určitého času nás to môže akoby obťažovať, ak je to príliš často.
Ak sa budíme bez dôvodu, takisto je to vlastne dôvod na to zamysleť sa nad tým, prečo to tak je, pretože môžeme sa napríklad zobudiť na to, že potrebujeme ísť na WC, alebo je nám príliš teplo, alebo potrebujeme zmeniť polohu kvôli nejakému diskomfortu. Pokiaľ sa budíme a nevieme prečo, je dobré sa nad tým zamysleť, aké môžu byť dôvody toho, že sa napríklad aj v určitú konkrétnu hodinu takto dokážeme budiť skoro každú noc. Prejavom nespavosti je aj krátky a taký neosviežujúci spánok. To znamená, že my sa ráno zobudíme a máme pocit, že by sme si ľahli znova. Že potrebujeme ešte spať. Že ten spánok nie je taký osviežujúci, nenabije nás energiou, že sa potom musíme cez deň buď stimulovať kávou, nikotínom, alebo proste ideme len tak, jak sa vraví, na pol pary, a to už od rána, respektíve nám dojde energia možno okolo obeda a zvyšok dňa už len ideme na takého autopilota. To znamená, k prejavom nespavosti takým tým hlavným patrí to, že dlho zaspávame, že máme príliš krátky, to znamená, aj by sme radi dlhšie spali, ale proste sa nám nedá, to telo sa nejako naučilo proste fungovať na nejakých počtoch hodín spánku. Radi by sme si možno pospali aj viac, ale už to nejde ani cez víkendy. Že máme možnosť si pospať dlhšie, ale proste sa zobudíme o 5:30, o 6:30 a nevieme akoby potiahnuť dlhšie. K formám nespavosti patria také tri základné a môžete vlastne z toho premýšľať, v ktorej fáze sa dneska nachádzate. Takzvaná akutná nespavosť podľa medzinárodnej klasifikácie spánkových porúch vlastne je vždy spôsobená ako ten podtext toho, že prečo vlastne vznikne, je nejaký nadmerný stres pre organizmus, nejaká nadmerná záťaž, ktorá ho vybudí tak, že nevieme sa vlastne uvoľniť, upokojiť, nevieme prepnúť do tzv. Parasympatického nervového systému a nevieme zaspať. To znamená, telo je v takom strese a to môže byť od nervozity, nejakého šoku, tlaku, úzkosti, rôzne ako podtext tam toho môže byť, ale toto sú všetko formy stresovej reakcie, pre ktoré vlastne nevieme zaspať. Deje sa to pri nejakom proste veľmi výraznom zaťažení náhlom pre organizmus a akutná nespavosť vie odísť sama. Náš organizmus má mechanizmy, ako sa s ňou proste vysporiada, pokiaľ tento stresor, ten spúšťač tej nespavosti, ktorý to spôsobil, pokiaľ nepretrváva. Ak odoznie, náš organizmus sa vie upokojiť a prepnúť do tej vlastne parasympatickej vetvy, do toho nervu pokoja sám. Ten je predpokladom na to, aby sme dokázali spať a dokázali spať kvalitne. Akutná nespavosť teda trvá pár dní a naše telo si vie s ňou poradiť samo. Pokiaľ je to pre nás obťažujúce a potrebujeme pomoc, tak prvou voľbou sú lieky na spanie. Oni nevyriešia akoby príčinu toho, prečo sa nám ten spánok pokazil, ale pomôžu v podstate riešiť následok, a to je to, že my v noci nevieme spať. Doslova utlmia centrálny nervový systém a pomôžu navodiť spánkový cyklus. Toto je dobré riešenie, pokiaľ sa jedná o nejaký veľmi akútny stres, krátkodobú zaťažkávajúcu situáciu a lieky sú prvou voľbou, ako si môžeme vlastne v tejto nepríjemnej situácii poradiť. Pokiaľ sa však už trápime ale so spánkom dlho, to znamená možno už sme v štádiu dlhodobej až chronickej nespavosti, tak lieky na spanie nie sú dobrým nápadom, pretože neriešia príčinu toho problému a len vlastne na chvíľku tak ako opantajú tie následky, to že nevieme proste zaspať. Problém tých liekov, alebo prečo sa nedajú vlastne využívať pri nespavosti dlhodobo, je ten, že jednak na ne vzniká závislosť, to znamená, bez nich už potom by sme nevedeli ako normálne sami zaspať, naše telo by to nevedelo urobiť samé. A vzniká na ne tolerancia. To je ten problém. To znamená, že my na dosiahnutie výsledku
budeme stále potrebovať akoby vyššiu dávku. To znamená, začneme najskôr s poltabletkou na noc, potom zistíme, že už nám až tak nefunguje, tak si dáme jednu tabletku a dá sa to samozrejme dotiahnuť až do štádia, kedy si ich dáme proste viac, výrazne viac, ako by bolo dobré. Čo samozrejme takto nemôže ísť do nekonečna. To znamená, dlhodobá nespavosť je charakterizovaná tým, že problémy so spánkom máte mesiace, poťažmo až roky. Pokiaľ sa trápime so spánkom vyslovene roky, a to môže byť pokojne 10 aj 20 rokov, tak už hovoríme o tzv. Chronickej nespavosti. Treťou formou nespavosti je tzv. Naučená nespavosť. To znamená, že tú samotnú nespavosť na začiatku v našom živote niečo odštartovalo. To môže byť čokoľvek. Stres v práci, môže to byť rozvod, iné partnerské problémy, finančné problémy, problémy v rodine, proste čokoľvek nás zaťažujúce, to znamená jedna vec alebo viac vecí, keď sa proste nakopí. Ak nás toto tak zaťaží, že nám proste odíde spánok, tak my sa po nejakom čase na to adaptujeme. Alebo ten problém proste odoznie, nejako ho vyriešime, situácii sa prispôsobíme, proste život ide ďalej. To znamená, ten pôvodný spúšťač tam už nie je prítomný. A naučená nespavosť znamená to, že nám ju vlastne začne spôsobovať to, že my sa každej tej ďalšej noci akoby začneme obávať. To znamená, síce už ten pôvodný spúšťač tam nie je prítomný, ale my sme x noci predtým nespali dobre. A my začneme predpokladať, že aj tá ďalšia noc bude zlá. To znamená, začneme sa jej báť. A od určitého momentu, to nie je jeden deň, to je proste obdobie, od nejakého momentu proste tú nespavosť nám nespôsobuje ten pôvodný faktor na začiatku, ale spôsobuje nám to, že my sa začneme obávať tej nespavosti. Nespavosť nám spôsobí strach z nespavosti. To, že nebudem vedieť zaspať z kraja noci, mi spôsobuje to, že sa toho bojím, že nebudem vedieť zaspať. To, že sa budem v noci 5 razy budiť, mi spôsobuje to, že mám obavy, že sa zase v noci 5 razy zobudím. To znamená, naše nejaké vnútorné očakávania toho, že sa to stane znova, spôsobia, že sa to vlastne udeje. A je to dané, nie je to žiadna mágia, je to dané tým, že vlastne náš mozog sa po určitom čase začne riadiť našimi myšlienkami, to si za chvíľočku bližšie vysvetlíme. A s týmito negatívnymi očakávaniami je spojená samozrejme aj úzkosť a obavy, ktoré opäť mobilizujú a nabudzujú organizmus, prepínajú nás do tej sympatickej vetvy autonómneho nervového systému, do toho nervu nepokoja, rozbiehajú tú stresovú reakciu, to znamená, tá nespavosť znova prichádza. Nespavosť v tejto fáze nie je vírus, ktorý by bol prítomný v našom tele kontinuálne. Nespavosť si doslova vlastne vyvolávame na novo každý jeden deň svojim správaním, svojim myslením a svojim vnútorným dialogom. Pár slov k spúšťačom nespavosti. Potrebujeme sa k ním dostať, pretože je dôležité identifikovať to, čo nám ten spánok na začiatku pokazilo a či niektorý z týchto faktorov nie je stále prítomný. Tá nespavosť bude mať aj iné zložky a iné dôvody, ktoré vlastne ju spôsobujú, ale pôvodné spúšťače môžu hrať rolu. Je dôležité na nich, ak ich identifikujete, je dôležité na nich pracovať. Netreba totiž to opravovať spánok, treba opravovať to, čo ho vlastne kazí. To, čo nám tu nespavosť spôsobuje. Sú 3 hlavné skupiny spúšťačov nespavosti. Za prvé je to taká jedna veľká skupina, ktorú nazývame nadmerná záťaž organizmu. To znamená niečo, čo je nad naše sily, niečo, čo už nezvládame, niečo, čo spôsobuje nášmu organizmu stres, ktorý my individuálne nie sme ochotní už a schopní uniesť. Stresovou reakciou je pre organizmus dlhodobý nadmerný výdaj energie voči tomu, koľko energie si prinavrácame.
To znamená, pokiaľ ideme nad svoje pomery, pokiaľ tej energie a úsilia vydávame viac, ako sme schopní regenerovať, časom nás to dostihne aj na kvalite spánku. Stresovú reakciu spôsobuje pre organizmus samozrejme aj záťaž v podobe nielen prepracovania, ale záťaž v podobe myšlienok, ktoré si nosíme v hlave, tzv. Overthinking, to znamená, pokiaľ sa nevieme zbaviť myšlienok, často máme tzv. Rumináciu, to znamená neustále nejaké opakujúce sa myšlienky alebo problémy, ktoré si v hlave preberáme, ktoré nám v ďalšom kroku spôsobujú úzkosť. Úzkosť opäť spôsobuje stresovú reakciu organizmu a aktiváciu sympatickej vetvy autonómneho nervového systému, ktorá nám nedovoluje zaspať. Je také obdobie, po ktoré najmä je to čas medzi okolo 20-30, medzi 20 a 30, kedy dokážeme ísť, by som povedala, ako keby zo svojich takých nejakých rezerv, ktoré máme, a náš organizmus dokáže toto obdobie vykrývať. Ale najneskôr okolo 40-ky, 50-ky, niekto možno neskôr si to začne vlastne uvedomovať, že tá naša životná batéria má svoje limity a každý taký nejaký prešľap voči nej sa nám potom ukáže nielen vo forme únavy alebo vyčerpania, ale v konečnom dôsledku aj cez pokazený spánok. Pokazený spánok je symptómom iného problému. To znamená symptóm niečoho, čo by sme si mali vo svojom živote všimnúť, čo si žiada pozornosť, pretože nespavosť ako taká nie je vlastne selektívny zdravotný problém. To znamená, my v našom živote môžeme mať rôzne problémy, hej? A v určitom čase sa k ním pridá aj nespavosť. Ale tá nespavosť poukazuje na to, že niečo ešte predtým bol problém a my sme to neriešili. Druhým veľkým spúšťačom vlastne nespavosti je skupina ochorení a bolestí. Bolestivých stavov. To znamená, bolesti narušujú vôbec zaspávanie, narušujú hlbokú fázu spánku a REM fázu spánku. Ľudia s bolestiami spia plitko, prerušovanie a veľmi nekvalitne. Takže tam je potrebné samozrejme manažovať bolesti a ochorenie, ktoré ich spúšťa. Niektoré ochorenia majú takisto priamy vplyv na spánkové cykly a kvalitu spánku. Sú to najmä vlastne hormonálne poruchy alebo hormonálne ochorenia, hormonálny disbalans. Tam môžeme začať od ochorení vlastne štítnej žľazy, hypertyreóza, hypotyreóza, ochorenia nadobličiek, ale potom vlastne aj rozkývané hormóny v období napríklad tehotenstva, perimenopauzy, menopauzy, ale aj počas predmenštruačného syndromu, aj tam sa zvykne niektorým ženám vlastne trošku pokaziť spánok alebo spia horšie. To znamená, tú nespavosť majú za príčinu vlastne hormóny. Mnohé ďalšie ochorenia súvisia s nespavosťou, ale treba povedať jednu vec. Každé závažnejšie ochorenie prináša vlastne výzvu pre nás, pre náš organizmus a pre našu psychiku, pretože nemusíme si byť istí, kedy sa nám dostane liečba, ako to zvládneme, či to neovplyvní našu schopnosť dochádzať do práce, ako to následne ovplyvní našu finančnú situáciu, vzťahy a tak ďalej. To znamená, na ten spánok priamo má vplyv relatívne malý okruh chorôb, ale každá nejaká choroba, ktorá nás proste zasiahne, ktorá vyvoláva ďalšie otázniky pre našu budúcnosť, môže mať dopad aj na náš spánok, pretože opäť je to forma stresovej reakcie. Tretia skupina vlastne spúšťačov nespavosti je pomerne veľmi častá, je vlastne naša vlastná psychika. Náš vnútorný dialog, ktorý v nás beží, naša vrodená vlastne nervová sústava, ktorá má určité limity, ktoré samozrejme ale môžeme posúvať. To znamená, či sme, poviem to veľmi zjednodušene, od prírody viacej taký typ, po ktorom stečú problémy ako po teflóne, alebo naopak si bereme každú maličkosť veľmi k srdcu a
jeden nepríjemný rozhovor nás môže trápiť aj celý týždeň. To znamená, na spánok veľmi vplýva nielen to, čo sa nám v živote deje, okolnosti, ktoré nás postretnú, ale aj to, ako my sme schopní vlastne so stresom a tlakom pracovať, aká je naša adaptibilita, aká je naša odolnosť, aký sme typ osobnosti a vrodenej nervovej sústavy, akú mieru úzkostnosti máme, ako sa dokážeme vysporiadať vlastne s tým, čo nás v živote náročne postretáva, pretože aj toto my neskôr otáčame vnútorne do seba. Toto mení biochémiu nášho tela, od ktorej zodpovedá vlastne to, či spíme kvalitne, či vieme zaspať, či si vieme spánok udržať a či vie byť tak kvalitný, ako ho potrebujeme. Pár slov ešte k spúšťačom nespavosti. Nespavosť spôsobuje buď jeden veľký nadmerný stres pre organizmus, alebo viacero malých. Viete, že parciálne by sme jednotlivé problémy v živote zvládli, akurát, že keď sa nakopia, tak už jednoducho z malej kopy je veľká a zrazu je to príliš veľké bremeno pre naše plecia a spánok nám odchádza. Funguje to ale tak, že náš organizmus vie určitú dobu si poradiť aj s tzv. Nadmernou záťažou. To znamená, my sme ako ľudia disponovaní určitými akoby rezervami, alebo náš organizmus sa vie doslova tak ako keby pomknúť k väčšiemu výkonu, na aký momentálne má energiu, pretože disponujeme ako keby nejakým záložným rezervným zdrojom. A ten sa ale vie minúť. Takže ono to funguje tak, že tá nespavosť vzniká ako keby do pohára kvapkalo. To znamená, ten pohár sa postupne plní, to znamená, vyčerpávame si tú svoju nejakú základnú akoby životnú batériu tým štýlom, akým žijeme, alebo tým množstvom problémov, ktoré prichádzajú, s ktorými si možno nevieme v tomto momente poradiť, ktoré zasahujú vlastne stresovou reakciou naše telo. Nejakú dobu ide naše telo nad naše limity a my to necítime. Je to ako keď sa ten pohár proste plní. Ešte zvládame. Až to začne byť kritické, tak vlastne prichádzame po tú hranu toho pohára, kedy kvapne posledná kvapka a tá tú nespavosť odštartuje. Treba to vnímať tak, že nespavosť neodštartováva len ten posledný problém. Keby to bolo len o tom poslednom probléme, tak spíme. Ale pod ním sa nám tam zbieralo x vecí a tie si pýtajú našu pozornosť. Keď budete premýšľať o tom, prečo ste prestali dobre spávať alebo normálne spávať, nie je to nikdy spôsobené len tým posledným problémom. Treba sa zamysleť nad tým, čo sa do toho pohára mohlo plniť posledné týždne, mesiace, možno až roky. Náš organizmus teda určité prehrešky voči spánku, spánkovej hygiene alebo životnému štýlu, to znamená, tam je ten podtext stále toho medzi príjmom energie, výdajom energie, medzi mierou stresu, ktorý unesieme, na druhej strane, ako dokážeme vlastne tento stres si kompenzovať tým, že si proste oddychneme, tým, že sa dokážeme proste o seba postarať. To znamená, ak energiu chcem vydávať, musím ju vedieť aj správnym spôsobom prijať. Organizmus sa najskôr, keď sa ten pohár začína plniť, tak sa najskôr hlasí únavou. Bohužiaľ v našej kultúre je únava niečo ako všade prítomný stav, ktorý bohužiaľ vnímame tak, že keď chceme byť výkonný, úspešný a postarať sa dobre o rodinu, tak musíme byť unavení. Myslím si, že to nie je dobré vnímanie, pretože únava je signál organizmu, že ideme nad svoje limity. A práve vďaka tomu, že že máme tieto určite také ako záložné zdroje, že ten organizmus je tak biologicky nadizajnovaný, tak nejaké obdobie nám to prepáči. Ak však trvá príliš dlho, a je to individuálne, ako dlho, niekto to zvládne roky, niekto desiatky rokov a potom príde zlom, tak po tej únave je to už taká fáza tzv. Vyčerpania. Po vyčerpaní je to vyhorenie a posledné štádium je vlastne to, že nám odchádza spánok. Začneme trpeť nespavosťou. Nespavosť nespôsobuje tá posledná vec, ale všetky tie, ktoré sa pred tou poslednou vlastne nazbierali.
Po určitom čase, pokiaľ trpíme nespavosťou, sa z akutnej môže vyvinúť dlhodobá nespavosť. O tomto mechanizme si teraz povieme viacej. Ak sa nám deje niečo v živote, čo je pre nás nadmerne zaťažujúce, to znamená, máme nejaké problémy, zažívame nejaký stres a tlak, máme jeden veľký problém, alebo sa nakopilo proste veľa vecí, ktoré už nevieme umanažovať, nevieme si s nimi poradiť, zaťažuje nás to, doslova si nesieme tieto problémy do postele. Náš organizmus na to zareaguje tak, že cítime to aj v noci. Horšie spíme, plyčšie spíme, viacej sa budíme. Celkovo naše dni sa odrážajú v našich nociach. Naše noci sú indikátorom toho, ako dobre žijeme. Pokiaľ sa však stane to, že my od určitého bodu, a on sa nedá zachytiť úplne presne časovo, je to vždy nejaké obdobie, to môže trvať týždne až mesiace, začneme vnímať, že našim ďalším problémom je, popri tých ostatných, ktoré máme, je aj náš spánok a zaradíme ho do kolónky ďalší problém. Otočíme svoju pozornosť na neho a začneme sa akoby o ten spánok zaujímať, čo spraviť, aby sme lepšie spali, vnímame to, že už nespíme tak dobre, začneme doslova viac premýšľať o svojom spánku, potom už nespaní, tak sme vlastne adepti a jednou nohou už sme v tzv. Naučenej nespavosti. Tá patrí do kategórie dlhodobej nespavosti. My totiž to neriešime tie spúšťače, ale začneme sa zaujímať o následok. Začneme opravovať následok. Neriešime akciu, ale reakciu. To znamená náš spánok. A ideme bylinky, toto. Vyskúšame všetko možné a zistíme, že to proste nefunguje. Hej? Že vlastne my si niečo dáme a teraz výsledok je aj tak rovnaký. Tak v tomto momente napríklad si môžeme vysvetliť aj to, prečo to nefunguje, hej, do dôsledku. Pretože napríklad užijeme nejaký suplement, nejaké bylinky, CBD, tryptofán, rôzne vedecky potvrdené, či už syntetické alebo bylinné preparáty alebo niečo zo spánkovej hygieny. My si to dáme, použijeme to a teraz vlastne čakáme, či to zaberie. Ale vlastne už aj toto pozitívne očakávanie, to očakávanie, že nám bude lepšie, v podstate spôsobí to, že my ešte zase nabudíme ten organizmus, hej, to znamená zvýšime určitým spôsobom jeho bdelosť tým očakávaním, tým sledovaním sa. O sledovaní samého seba budeme veľa hovoriť, pretože to je podstatnou zložkou vlastne v probléme nespavosti, tak my ten výsledok nedosiahneme a naopak ešte sa to môže zhoršiť. To znamená, to pozitívne očakávanie spôsobí takú biochemickú reakciu v našom tele, že tá noc je buď rovnako zlá ako predtým, alebo ešte horšia. Naučená nespavosť vlastne pochádza z toho, nielen to, že my sa bojíme každej tej ďalšej noci. Ten mechanizmus je takýto. My sme x-krát predtým zle spali. A hovoríme, poviem to napríklad na príklade, že sa v noci treba zbudíme každý deň o 3:00. A prvýkrát sa zobudíme o 3:00, tak poviem ráno partnerovi, počúvaj, ja som sa dneska zobudila o 3:00 v noci, neviem, čo to bolo. Zobudíme sa tak ďalšiu noc. Zhodnotíme to možno po týždni alebo mesiaci tak. No ja som bola tento mesiac skoro každú noc o 3:00 hore. A ideme ďalej v čase. Znova sa budíme, opakuje sa to zase nejakú dobu, dlhú dobu. A to je individuálne, ako u koho. Až zrazu o tom nehovoríme, o tom budení v noci tak, že toto sa nám dialo, ale ten vnútorný dialog sa vlastne zmení, neuvedomene, a začnem o tom hovoriť, ja sa budím každú noc o 3:00. Hovorím o tom v prítomnosti, hej? Ja sa stále budím o 3:00 v noci, lebo sa to stalo x-krát predtým. Lenže tým, ako o tom hovorím, môj mozog počuje, ja sa budím o 3:00 v noci. 3 hodiny, budím sa. A v tomto momente sa náš mozog správa podľa našich myšlienok. To nie je žiadne tajomstvo, hej? Náš mozog vykonáva to, čo od nás počuje. Je dôležité, aký vnútorný dialog máme.
On najskôr vychádzal z popisu minulosti, že sa nám to reálne stalo, ale v určitom momente ten dialog vlastne pretvoríme tak, že ním popisujeme prítomnosť, ktorá sa však vlastne pretavuje do budúcnosti. Každú tú ďalšiu noc sa náš mozog a náš organizmus podľa toho zariadí. To znamená, keď od nás náš mozog 500 krát počuje, že som o 3:00 hore a nemusím si tú myšlienku takto povedať. Stačí, že sa v noci pozriem na mobil, vidím tam 3 a neuvedomene je tam vlastne prítomná myšlienka o 3:00 noci som v hore. Ja si to možno poviem, do šlaka zase sú 3 hodiny, hej? Ale pre ten mozog tá informácia znie 3 hodiny som hore. Náš mozog vie, koľko je hodín. Náš organizmus vie, aký je čas. My máme v našom mozgu tzv. Suprachiasmatické jadra. Je to zhluk približne 20 000 neurónov a tieto mozgové bunky zodpovedajú za celé časové riadenie fungovania nášho organizmu. Sú to naše vnútorné hodinky, naše telo vie, aký je čas. Preto sa budíme v noci v tú istú hodinu, pretože ten mozog viackrát cez tie oči videl tú informáciu, koľko je hodín. Najskôr sa na to zobudil z nejakého dôvodu. Možno nás zobudili, povedzme, určité typy bolesti bývajú aktívne určitú hodinu, hej? Alebo sme sa náhodne zobudili proste v takúto hodinu. Akorát, že ja keď túto informáciu vlastne dávam tomu mozgu v noci, pozriem sa na tie hodinky, či už na stene, alebo na mobile, tak vlastne dokážem sa naučiť budiť v určitú hodinu. Doslova viem naučiť tú hlavu, že sa zobudí v konkrétny čas. Dlhodobá nespavosť a tzv. Naučená dlhodobá nespavosť vzniká vlastne preto, že v určitom momente sa vlastne pretaví ten dialog, náš vnútorný, naše myšlienky, takou formou, že z popisu minulosti začneme vnímať, že to je naša súčasnosť. Je to také nepríjemné obdobie, ktoré si ani nevšimneme a osvojíme si vlastne niečo, čo sa dialo v minulosti, ako formu toho, čo nám definuje našu budúcnosť. Druhý príklad. Ľudia majú často problém s dlhým zaspávaním. Napríklad niekto si povie, keď príde na terapiu, že ja neviem zaspať pred 1:00 v noci. Zaspávanie mi trvá aj 3 hodiny. Hej? A teraz čo počuje ten mozog? Hej? Táto forma terapie nás vedie k tomu, aby sme začali premýšľať o svojom premýšľaní. Aký vnútorný dialóg, aké myšlienky počuje náš mozog? Čím sa riadi náš výkonný počítač? To znamená, tá hlava počuje, neviem zaspať 3 hodiny. Neviem zaspať skôr ako o 1:00. To znamená, x-krát sa mi to nepodarilo v noci a v určitom momente sa to vlastne začne postupne preklápať, že ja o tom hovorím ako o niečom, čo ma definuje, ako o niečom, ako to už mám. Niečo sa stalo, ale ako to je teraz. A náš mozog sa každý ďalší deň podľa toho riadi. My si síce povieme o chvíľočku o takých odchýlkách, že každá tá noc nie je úplne rovnaká. Môže byť tak, že jedna lepšia a potom zase 3 horšie, alebo sa to strieda v nejakých cykloch. Je to spôsobené rôznou výškou spánkového tlaku, o ktorom si o chvíľku viacej povieme. To znamená, naučená nespavosť je o tom, že môj strach z toho, čo sa dialo v minulosti, začnem považovať za súčasnosť. To znamená, ak som včera, predvčerom zle spala, ak som 3 hodiny zaspávala, alebo ak sa budím o 3:00 v noci, tak ja to začnem očakávať, že sa to stane každú ďalšiu noc. A to očakávanie vlastne pre náš mozog znamená informáciu, podľa ktorej sa riadi, lebo na pozadí toho očakávania je myšlienka. A náš mozog si začne tieto myšlienky osvojovať a keďže vie, koľko je hodín, vie nám podľa toho zariadiť budičky. Naučená nespavosť spočíva v tom, že strach z nespavosti nám tú nespavosť predĺžuje o každý ďalší deň.
V tejto videoprezentácii vám hovorím o moderných poznatkoch spánkovej medicíny, ktorá je veľmi dobre preskúmaná za posledných 30 až 40 rokov vo svete. Svetové vedecké tímy sa výskumu spánku a nespavosti venujú už pomerne dlhé obdobie a prostredníctvom vlastne môjho štúdia v zahraničí tieto poznatky prinášam aj vám. Na jednotlivých slajdoch nájdete aj niektoré citácie alebo zdroje zo štúdií a predkladám vám tieto poznatky zrozumiteľnou formou. Preto hovorím, že naučená nespavosť sa iba spánkovou hygienou poraziť nedá. Čo sa deje ale po biochemickej stránke v našom tele. To znamená, ten mozog sa neriadi iba tými myšlienkami, ale tie samotné myšlienky dokážu meniť biochémiu tela, na konci ktorej vlastne nevieme zaspať alebo nevieme spať kvalitne. Nevie akoby nastať v našom tele, nevedia nastať také biochemické pomery, ktoré by umožnili ten spánok. To znamená, myšlienky, tá rovnica je takáto. Na začiatku sú myšlienky o tom, že nebudem spať, taký problém, onaký problém, že očakávam, že sa v tej posteli budem trápiť, jak zvládnem nasledujúci deň. Ten dialog nemusí u nás prebehnúť takto celý. Nemusí sa to takto zopakovať každú noc, že aha, a teraz ide myšlienka 1, 2, 3, 4. Ono stačí, že my sme si to už pomysleli 1000-krát predtým, 100-krát predtým. Tie myšlienky sú v našej hlave uložené a tie očakávania, ktoré vlastne s príchodom tej ďalšej noci vlastne sú, tak my vlastne vnímame, že sa udeje to isté. Očakávame, že sa zopakuje ten istý scenár predošlej noci, že to bude vyzerať rovnako a postupne sa to tak aj stane. Tieto neuvedomené myšlienky vlastne s blížiacou sa nocou spôsobujú v našom tele úzkosť. Úzkosť je forma vlastne stresovej reakcie, o ktorej sme si už hovorili. Úzkosť, obavy, nervozitu, tenziu, takú nepohodu. Určitú nepohodu vieme zniesť. Hej, nie všetci ľudia, ktorí dobre spia alebo normálne zdravo spia, sú neni zen budhisti, ktorí nemajú žiadne problémy a ktorí majú čistú mysl pred spánkom. Tak to nefunguje, hej. Aj iní ľudia majú problémy, aj iní ľudia si ich nosia do postele, ale nepovažujú svoj spánok za problém a nedostali sa v rámci nespavosti do tohto štádia. Z tohto štádia je možné sa dostať len prostredníctvom tých krokov, ktoré vám práve predstavujem. My prostredníctvom toho, že máme takéto myšlienky a vnútorný dialog o tom spánku, hoci už niekedy aj neuvedomený, že my nad tým nemusíme aktívne takto premýšľať a báť sa tej noci, ale niekde podprahovo to tam už je prítomné. My si aktivujeme potom veľmi často spomínanú vlastne sympatickú vetvu autonómneho nervového systému, ktorá je vlastne odpoveďou na túto stresovú reakciu. A náš organizmus je jej schopný preto, aby sme si ochránili život a zdravie. Takže čo v tejto situácii nám vlastne vôbec nepomáha. Vysvetlíme si, prečo to tak je. Na to, aby ľudstvo prežilo, tak naše telo si vyvinulo vlastne taký biologický mechanizmus, kedy vieme podať nejaký extra výkon a zmobilizovať sa ako človek a jedinec na svoje absolútne maximum. A deje sa to vtedy, keď sme v ohrození života alebo zdravia. To znamená preto, aby sme ako ľudstvo prežili, pričom nás v minulosti ohrozovali povedzme nejaké divé zvieratá alebo nejaký cudzí nepriateľský kmeň. Museli sme vedieť vyhodnotiť, že keď niekde v húštine zaprašťala halúska, že či to proste není niečo, čo nás proste ohrozuje a budeme musieť bojovať alebo utekať. To znamená, v našom tele musel prebehnúť nejaký taký spúšťač, ktorý premenil ten organizmus z takej fázy, kedy oddychuje a je v pohode, do stavu, kedy sme schopní podať maximálny možný výkon. A vtedy potrebujeme mať vo svojich svaloch nahrnutú krv, potrebujeme, aby nám srdce bylo rýchlo, aby zásobovalo tieto svaly. Potrebujeme, aby sa nám nielen vlastne zvýšil tep, ale aj tlak.
Potrebujeme sa dostať k záložným zdrojom energie, takže organizmus mobilizuje glukózu do krvi, aby sme mali palivo, a zvyšuje sa prísun kyslíka, okysličujú sa orgány, rozširuje sa priedušnica a v kaskáde týchto procesov ďalších to zakončuje naše telo tým, že si vyplaví stresové hormóny, kortizol a adrenalín. Najmä tento biochemický koktejl sa postará o to, aby sme zvíťazili, ak musíme bojovať, alebo aby sme mali rýchle nohy. To znamená, zabezpečí nám náš maximálny možný výkon. Vtedy, keď ide o život, tak nespíme. Vtedy, kedy bežíme alebo bojujeme, takisto nespíme. To znamená, my stresovou reakciou, pričom dneska tým nepriateľom nie je ani zviera, ani iný kmeň, ale sú to naše myšlienky a obavy a problémy, ktoré si so sebou do postele nesieme. A potom už nielen tie obavy, ktoré tu nespavo spúšťajú, ale aj obavy o to, aká bude táto noc, aké budú ďalšie noci, ako zvládnem to a to a to, keď proste takto na nič spím. Tak vlastne tým tlačítkom je vlastne prepnutie vlastne toho organizmu prostredníctvom tejto stresovej reakcie, týchto úzkostí, týchto myšlienok vlastne, ktoré tam sú už často aj neuvedomene, že telo prepne z parasympatiku, tzv. Nervu pokoja, do sympatiku, nervu nepokoja, a rozbehne sa celá táto vlastne biochemická reakcia. Niektorí ľudia to cítia, že už ak sa blíži večer, noc, tak sú takí proste tuhší, nervóznejší. Cítime to niekedy na šíji, na krku, taká proste zatuhnutosť, nepohoda. Niekto vyslovene sa mu rozuteká srdce, že proste cíti, že mu bije rýchlejšie, že nás čaká proste v tej posteli trápenie. V takomto biochemickom vlastne rozpoložení a stave organizmu sa spať nedá. Nedá sa spať dobre. To znamená, buď nevieme zaspať, budíme sa často, spíme plitko, spíme krátko. My sme v stave vlastne boj alebo útek, takzvaný fight alebo flight response sa tomu hovorí, a vtedy nie je možné spať. Takže spánková terapia sa sústredí na to, aby sme dokázali pracovať s touto biochemickou reakciou, aby sme dokázali vlastne aktivovať znova ten parasympatický nervový systém. Nebude to nič zložité, sú to jednoduché kroky, ktoré nás k tomu vedia priviesť. A samozrejme pracujeme aj na tej zložke toho vnútorného dialógu a tých myšlienok, prostredníctvom ktorých sa vlastne celá táto biochemická reakcia v tele odpáli. Aby sme vlastne dokázali, viete, že keď už teraz viete, že za tú nespavosť sú zodpovedné naše vlastne myšlienky, že ja sa vlastne nevyspím preto, že si myslím, že sa nevyspím, zobudím sa v noci preto o 3:00, lebo si myslím, že sa zase zobudím o 3:00, keď som sa už 100-krát predtým o 3:00 zobudil, že riešením by akoby mohlo byť si povedať, že čo keby som tomu mozgu povedal, že ja sa dnes večer alebo v noci proste vyspím dobre. Že by som si opakovala nahlas, dnes večer budem spať výborne, budem si robiť nejaké afirmácie, alebo proste budem si to opakovať a budem sa snažiť tomu uveriť a prehovoriť ten mozog, aby si proste osvojil tieto myšlienky. Že dnes večer prespím v kuse 8 hodín. No, k tomu sa vieme dostať, ale nie hneď. Ten mozog tomu samozrejme neuverí. My sami seba nedokážeme o tom presvedčiť a nie je to možné takto urobiť. Skočiť vlastne tých 100% naraz. Ale ak si tých 100% napríklad rozdelíme 10x10, tak to možné je. A my si teraz povieme ďalej, ako urobiť prvých, druhých a ďalších 10 krokov. Ako teda začať riešiť svoju nespavosť a vykročiť smerom k zdravému spánku? Povedali sme si, že problém nespavosti je v tomto prípade zložený z viacerých menších problémov. Tie musíme opravovať vlastne všetky, na tie sa potrebujeme v určitom časovom slede sústrediť. Prvým z nich, alebo prvým vlastne krokom smerom z nespavosti je to, že pochopím to, ako funguje.
Niektoré informácie sme si vysvetlili teraz, niektoré ešte odznejú. To znamená edukáciou a získaním vlastne dôležitých poznatkov o tom, ako funguje môj spánok a ako funguje, ako vlastne vzniká a ako sa predlžuje nespavosť, vlastne pochopím to, čo sa vo mne deje. Prečo vlastne môj organizmus nevie spať. To je náš dobrý bod. V určitom časovom bode ľudia, ktorí trpia nespavosťou, začnú mať pocit, že stratili schopnosť spať. Že spať a dobre sa vyspať je schopnosť, o ktorú prišli, ktorú už nevedia si zabezpečiť ani liekmi na spanie a je to niečo, čo nenávratne stratili. Myšlienky ako nebudem už nikdy normálne spať, ja už neviem spať normálne, ja už neviem spať bez liekov, ja už sa nikdy nevyspím tak ako predtým, sú veľmi bežné. Tým, že vlastne pochopíme, čo sa nám deje, máme šancu vykročiť správnym smerom. Edukácia a vzdelanie o mechanizme nespavosti je prvým dôležitým krokom, aby sme rozumeli tomu, ako to celé funguje a udáva nám vlastne smer, ktorým potrebujeme z tohto problému vykročiť na ceste za normálnymi zdravými nocami. Druhým krokom je vlastne vždy aj na spánkovej terapii zachytenie už spomínaného vnútorného dialógu o nespavosti. To znamená myšlienky, ktoré o nespavosti a spánku svojom máme. Je to taká zvláštna otázka, keď sa vás niekto pýta na vaše myšlienky, čo si myslíte o svojom spánku. Asi takto by som to úplne nenaformulovala, ale keď sa s klientami rozprávame a keď vypisujú u mňa taký pomerne obsiahlý spánkový dotazník, ktorý má vyše 50 otázok, tak vlastne vieme sa postupne dopátrať a viete sa dopátrať aj vy sami, keď začnete byť pozornejší k tomu, aké myšlienky vo vás bežia. Možno ste si ich pomysleli v minulosti, možno teraz nejaké máte, možno sa vynárajú nejaké konkrétne, povedzme s nastupujúcim večerom, alebo pri rozhovore o spánku s niekým a tak podobne. To znamená, dôležitým takým míľnikom na ceste z nespavosti von je čas, kedy sa venujeme vlastným myšlienkám a snažíme sa tieto myšlienky zachytiť. Je dobre si ich zapísať. Väčšina klientov odo mňa dostáva takú drobnú domácu úlohu, vlastne vypísať si svojich top 10 vied alebo proste zachytiť svoje nejaké dôležité body, to ako ja o tej svojej situácii presne konkrétne premýšľam. To znamená, povedzme si príklady, aby to bolo zreteľnejšie. Hovorili sme o dlhom zaspávaní, hovorili sme o častom nočnom budení, hovorili sme o tom, že sa bojíme si ísť ľahnúť a vyzerá ten dialóg asi takto. Ja použijem aj nejaké svoje, ktoré ja som mala, alebo ktoré sú bežné u mojich klientov, tak môže to vyzerať asi takto, že ja zaspávam nikdy nie skôr ako o 1 v noci. Nech robím, čo robím, ja nezaspím skôr ako o 1. Ja sa budím každú noc o 3. Ja si už, podľa mňa si niekto môže dať budík, ja presne o 3 som hore. Pozriem na mobil 2:59. Mňa tá nespavosť, ja neviem, kam ma privedie. Ja ten deň zajtra nezvládnem. Ja keď sa nevyspím aspoň 5 hodín, nie som schopný podať normálny výkon v práci. Nikdy sa nevyspím mimo domu. Mimo domu si vždy musím dať tabletku. Pred cestou nikdy nespím dobre. Mne tá nespavosť privodí nejaký iný zdravotný problém. Určite z toho ochoriem. Každú noc sa zobudím aspoň 3-krát. Toto boli príklady vlastne toho rôznych fóriem nespavosti, ktoré sa ilustrujú v dlhom zaspávaní alebo častom budení, nekvalitnom spánku, závislosti pri liekoch na spanie a tak podobne. Vysvetlím to ešte na jednom príklade, čo sa týka tabletiek. Mnoho ľudí
nevie zaspať bez tabletky. Musím si dať, hej, a tá myšlienka znie, musím si dať tabletku, aby som zaspal. Ja viem zaspať len s tabletkou. A teraz vlastne tento človek sa v noci zobudí a znova zaspí. Mám ľudí, ktorí sa znova zobudia, musia si dať tabletku, myslia si, že by bez nej nezaspali. Snažili sa o to a nezaspali. Takže si to myslia, že bez tabletky nevedia zaspať. Ale my keď sa kedykoľvek v noci zobudíme, to zaspávanie je úplne rovnaké ako to z kraja noci. To není iný biologický mechanizmus. A títo klienti sú schopní opätovne zaspať, keď sa v noci zobudia. Dokonca sú schopní zaspať o 5 ráno, aj keď majú budíček ráno o 6, lebo o 6 musia vstať do práce. Neviem zaspať bez tabletky a zaspí o 5 ráno, kedy už je ten najnevhodnejší čas na zaspanie, pretože telo má najhoršie podmienky zaspať. Už sme si odspali veľa, už sme si pokryli svoje základné biologické potreby spánkom, máme veľmi nízky spánkový tlak, o tom budeme o chvíľku hovoriť, a máme už vysoký kortizol, to je stresový hormón, ktorý je vlastne súčasťou prebudzacej reakcie. Takže na tomto príklade a tých predtým vidíte to, že naše telo sa spolu správa aj podľa toho, o čom sme presvedčení. A keď som presvedčená o tom, že nezaspím bez tej tabletky, je to vlastne zaujímavé sledovať to, že z kraja noci, kedy mám vysoký spánkový tlak, pretože potrebujem sa vyspať po tých 16 hodinách plus minus bdenia, sú na to ideálne biologické podmienky aj z pohľadu vyplavovania melatonínu a tak ďalej. A tým, že si to myslím, že to nedokážem, vlastne spúšťam tú biologickú reakciu, o ktorej som vlastne písala pred chvíľkou. Tú stresovú reakciu, príde úzkosť, začnem sa, vyskúšam to jeden deň bez tabletky, či to ide, neviem zaspať, ešte nespím, pozriem sa na hodinky, už prešla pol hodina, už prešla ďalšia pol hodina, už je polnoc, keď nezaspím ešte do pol hodiny, hej, to už bude skoro 1, ja keď nenaspím 5 hodín a o 6 stávam, tak bude Sodom a Gomora, ja si radšej tú tabletku dám. Hej, to znamená, ten podtext toho je, že tak veľmi sa toho bojím, že nezaspím, že si aktivujem zase tú úzkosť, hej, cez tieto myšlienky, ten sympatický autonómny nervový systém, ktorý opäť mení tú biochémiu tela na boj alebo útek a vtedy sa naozaj zaspať nedá. Ten istý človek, ktorý vlastne nevie zaspať bez tej tabletky, nevie, už teraz vidíte v inom kontexte, že on to potom dokáže vlastne zaspať, aj keď má na to úplne nevhodné podmienky, napríklad o 5 ráno. A ten mechanizmus toho zaspatia je úplne rovnaký. Aj o tom je naučená nespavosť. Aj závislosti od liekov sa dá pomôcť vlastne prostredníctvom tejto formy terapie, ktorú vám na tomto webinári teraz predstavujem. Takže vráťme sa opäť k tomu, čo všetko treba opravovať. Téma vnútorného dialógu ako bod číslo 2, ktorá si žiada našu pozornosť, nie je o tom, že by sme si do hlavy mali akoby natlcť niečo iné, čo si myslíme alebo čo cítime a vnímame. Nie je to o tom, že by sme mali seba o niečom inom presvedčiť, čo by nezodpovedalo našej realite. Ale práve to súvisí s tým bodom číslo 1. Tým, že tomu problému reálne lepšie rozumiem, čo sa mi deje, poviem to opäť na príklade, hej. Môj spánok spoluriadi myšlienka, ja neviem zaspať bez tabletiek. Keď si uvedomím, že zaspať bez tabletiek viem za ešte sťaženejších podmienok o 5 ráno, mení to už vlastne východzie podmienky a tú realitu, z ktorej by to moje vnútorné uvedomenie, moja pravda, mala vlastne vyplývať. Ja hovorím, že neviem zaspať, ale reálne zaspať viem. Možno to nedokážem teraz o 10. večer, ale dokážem to o 5. ráno.
Takže môžem ten vnútorný dialog už v tomto momente, keď tomu vlastne rozumiem lepšie, preformulovať tak: moje telo vie zaspať. Vie dokonca zaspať za sťaženejších podmienok. Ešte tomu možno moc neverím, ale je to vlastne pravda. Ja viem zaspať. A už toto uvedomenie je veľkým posunom, to není prvých 10%, to je minimálne 20 až 30% na ceste k tomu, aby sme začali spať normálne a aj bez tabletiek. Takže tou edukáciou o mechanizme nespavosti a o fyziológii spánku a o všetkých týchto súvislostiach, inak psychológia spánku a vôbec spánková veda je vlastne v súčasnosti v zahraničí obor tak na 2 vysoké školy. Som rada, že aspoň časť týchto poznatkov môžem prinášať teraz vlastne na Slovensko a niekedy ma aj mrzí, že sa k nám tieto poznatky nedostávajú. Myslím si, že by bolo treba, aby sa im aj zodpovedné orgány vlastne viacej venovali a forma tejto terapie sa už trošku viacej udomácnila a vôbec ju spoznal náš základný verejný zdravotný systém. Takže povedali sme si, že nespavosť je tvorená riešením viacerých parciálnych položiek. Tretím bodom, to znamená, nebudeme sa zaoberať iba tým, že ako premýšľame a čo nám v hlave beží, ale našu pozornosť si budú pýtať aj určité konkrétne aktivity počas nášho dňa, a to je práca akoby aj so spánkovým tlakom. Spánkový tlak je vlastne to, čo nás uspáva. To, že zaspíme, nie je dané tým, že by spred našich očí zmizlo modré svetlo. Už sa o tom hovorí viacej, že teda možno tie obrazovky a mobily a televízie nie sú až také škodlivé, že to modré svetlo, ktoré vlastne žiari z týchto displejov alebo zo žiaroviek alebo z akéhokoľvek iného umelého alebo prirodzeného zdroja svetla, že to nie je až tak škodlivé, že to nespôsobuje akoby neskoršie zaspávanie. Je to pravda, ale dáme to trošku ako keby bokom, túto debatu. Pre nás je dôležité vedieť, že náš organizmus nezaspáva preto, že zmizne svetlo. Svetlo ako také vplýva na vyplavovanie melatonínu, to je pravda. Ak si dlho svietime ešte v noci, to znamená, či pozeráme televíziu, alebo máme rozsvietené žiarovky v byte, pozeráme mobil, tablet a podobne, tak je pravda, že ten melatonín sa vyplavuje pomalšie alebo neskoršie. Ale to nie je príčinou toho, prečo nespíme alebo prečo spíme zle, prečo trpíme nespavosťou. Hej? Ľudia s nespavosťou sa ponáhľajú do postele, jasné, že sú vyčerpaní. Keď už proste som sa predošlú noc vyspala 4 hodiny, tak už jednoducho niekedy na ďalší deň po obede ledva stojím a neviem sa dočkať večere a bachnem sa do tej postele už o 8 a čakám na ten spánok, tak to je to najhoršie, čo môžeme spraviť. Prečo? Táto informácia vyznieva určite paradoxne, ale my, pokiaľ sa do tej postele uberieme príliš skoro, tak si privodíme vlastne pravý opak. Nikdy sa z tej postele nikdy spať potom dobre nebudeme. To, čo nás reálne uspáva, je spánkový tlak. Teraz by som vám rada vysvetlila, ako funguje. To znamená, náš organizmus strieda 2 biologické stavy. Jedným je bdenie, druhým je spánok. Na to, aby nás preplo do jedného alebo druhého, musí mať nejaký signalizátor, že to má urobiť a kedy to má urobiť. Na to, aby nás vlastne mozog prepol do, zjednodušene povedané, do stavu spánku, potrebuje určitý údaj a potrebuje to mať nejako biochemicky podložené. To znamená, tým signálom, tým signalizátorom je množstvo chemickej látky, je to taký neurotransmiter, je to adenozín, ktorý sa tvorí v našom medzibunkovom priestore. A pokiaľ toho adenozínu sa nám vytvorí kritické potrebné množstvo, nazvime to určitých 100%, tak naše telo prepne z bdenia na spánok.
Adenozín sa nám tvorí od rána, po tom, čo sa vlastne vyspíme a zobudíme, nie je prítomné v našom organizme a začína sa nám tvoriť. On sa nám tvorí len preto, že vlastne bdieme. A čím dlhšie bdieme, čím dlhšie sme hore, tým viacej toho adenozínu máme. Za štandardných podmienok ho máme dostatok na to, aby nás telo preplo na spánok po 16 hodinách bdenia. To znamená, ak sa ráno zobudíme príklad o 6, tak potom o 10 večer sme už pripravení akoby biochemicky na to, aby sme zaspali. Je to individuálne, súvisí to aj s našim vekom, súvisí to s našimi určitými individuálnymi predpokladmi. Niekto potrebuje spánku viac, niekto menej. To znamená, je to individuálne, kedy vlastne zaspíme, ale je to približne plus minus 16 hodín. Prečo nevieme teda po tých 16 hodinách zaspať? Je vlastne otázka toho, že ten tlak k tomu spánku nevie zvíťaziť nad tlakom k bdeniu. Toho adenozínu je dosť, ten tlak k spánku tam je, ale to telo je podporované byť v stave bdenia. Otázka, čo navyšuje tlak k tomu bdeniu, že nevie poraziť a zvíťaziť vlastne ten tlak k spánku. Tak bdenie v podstate podporuje akákoľvek stresová reakcia vo forme úzkosti, napätia, ruminácie myšlienok, ťaživých myšlienok, akákoľvek vlastne emócia, ktorá je pre nás zaťažujúca, myšlienky, ktoré sú pre nás nadmerne ako obťažujúce, neschopnosť sa vlastne ako keby uvoľniť a odovzdať sa tomu a povedať si, že to bude dobré a vyrieším to zajtra, hej. To znamená, ak sa nás ten krč a taká tá tenzia drží aj v tej posteli, tak tým podtextom toho je stresová reakcia pre organizmus, ktorá aktivuje sympatický nervový systém a my sa dostávame do situácie, kedy to telo je opäť nabudené, to telo si proste nedovolí sa opustiť, uvoľniť, to telo si myslí, že proste pôjde opäť o boj alebo útek. To znamená, ak aj dlho bdieme tých 16 hodín a je už 10 hodín večer, 11, polnoc, 1 a my stále nespíme, to znamená, my máme toho adenozínu dosť, ale tlak k bdeniu stále prevažuje nad tým tlakom k spánku. To znamená, to, čo potrebujeme akoby opraviť, a to sú tie zložky toho riešenia, to, čomu sa potrebujeme venovať, je, aby sme pracovali vlastne na tej pravej strane. Aby sme si oslabovali ten tlak k tomu bdeniu. Ľudia s nespavosťou, dostávame sa k bodu číslo 4, takto, ešte k spánkovému tlaku. Spánkové poradenstvo spočíva doslova aj v tom, že spolu so spánkovým poradcom, alebo môžeme to skúsiť sami, budeme hľadať optimálny čas, kedy máme ísť do postele. Pretože pri nespavosti sa stáva to, že v snahe naspať minimum, ktoré potrebujeme k fungovaniu, to znamená, to môže byť nejaký čas, že potrebujem sa vyspať povedzme aspoň 4 hodiny alebo aspoň 5 hodín, to je jedno, dosadte si číslo, aké máte vy, sa do tej postele snažím dostať čím skôr. Ešte navyše som k tomu úzkostný z toho, že ak si nepôjdem ľahnúť, povedzme, pre nás kritická hodina môže byť, ja neviem, 21:30, alebo ak sa nedostanem do 10:00 a prispôsobujem tomu všetky aktivity, snažím sa nerozrušovať sa večer, urobiť takú rutinu, hento, do 10:00 zalahnúť, lebo viem, že mi zaspávanie trvá hodinu, 2, 3, 4. To znamená, idem si ľahnúť čím skôr, aby som tam tú dobu bdenia strávil, aby som zaspal nakoniec a ešte mal šancu naspať to, čo potrebujem.
keďže viem, že čas budenia ráno je pevný. To znamená, si odpočítam, koľko viem naspať, potom si pripočítam k tomu, že koľko sa tam proste plácam a pozerám na strop a prehadzujem a neviem zaspať a vtedy si idem lahnúť. A celkovo, bohužiaľ sa o tom píše aj tak, že mať pravidelnú večierku, čo je niekedy zle interpretované, akože ísť si dostatočne včas lahnúť. V prípade nespavosti to tak nie je. Ak naspíme nejaký počet hodín, tak nie je dobré si k tomu pripočítavať to, čo strávime bdením a ísť si takto skoro lahnúť. To, že nevieme zaspať a trápime sa tam povedzme 3 hodiny zaspávaním, znamená, že my si ideme lahnúť so spánkovým tlakom, ktorý je možno na úrovni 70%. Keby sme ho mali na úrovni 100%, tak zaspíme. Ale o čo skôr si ideme lahnúť, o to viacej riskujeme, že sme není ešte schopní zaspať, že ten spánkový tlak není na svojom požadovanom maxime a naša myseľ vlastne si začne spájať, a to sme pri poslednom bode, má tam byť 4, takzvaná kontrola stimulov. My sme si vlastne začali spájať tú posteľ s tým utrpením, pretože dôvodom je, že sa tam trápime, ale my sa to snažíme vyriešiť tak, že si ideme lahnúť čím skôr a to trápenie absolvujeme v tej posteli, ale vďaka tomu, že ho absolvujeme v tej posteli a čakáme tam x hodín, kým zaspíme, tak si naša myseľ, náš mozog vlastne podvedome spojí tú posteľ s tým akoby utrpením a trápením, s tým bdením. A po určitom čase, ak sa to takto opakuje, tak vlastne nasleduje taká automatická odozva organizmu na určitý podnet, ako Pavlovové psy, že sa vlastne spojili dva nesúvisiace podnety, to znamená svetielko alebo zvonček a jedlo. A na základe toho vlastne to tie psy začali očakávať a prišlo slinenie. Tak vlastne tuto sa spája, že vlastne bdenie, posteľ, hej? Lebo to odštartováva to utrpenie počas toho, že tam proste nevieme zaspať, trápime sa, budíme sa a tak. To znamená, tak ako keď prídeme do cukrárne, ešte len vstúpime, ani nejeme ten zákusok ešte, ale proste zrazu máme plné ústa slín, príde to okamžite tá odozva. A táto okamžitá odozva, že posteľ rovná sa nespanie, hej, prichádza už v takej forme, že to nevieme ovplyvniť vôľou. Automatická odozva organizmu sa nedá ovplyvniť vôľou. Už je to ako podmienený reflex. Ja si lahnem a tým pádom sa dostanem do takého stavu, takej už nevnímanej možno ani úzkosti, že už to telo proste sa vlastne ešte ani nemusím dopadnúť na ten vankúš, že sa proste prepne, že nespím. Hej? Že to proste nejde, neviem zaspať. Alebo si odspím pár hodín a potom už to ďalej sa zobudím a už to ďalej nejde. Mnohí ľudia túto úzkosť dokážu zavnímať napríklad už tak, že sa nám spája konkrétna hodina s blížiacou sa nocou. To znamená, už napríklad o 6. večer začnem byť z toho nesvoja, mrchatá, lebo sa blíži noc. Blíži sa opäť ten istý scenár, to trápenie, to utrpenie, tá nevládnosť na druhý deň. Už to proste očakávam a mám to spojené s konkrétnym miestom, s konkrétnou situáciou. A keď sa mi to takto s tou nespavosťou nejakú dobu dialo, tak ten organizmus si túto reakciu vlastne osvojil a automaticky prepne ako keby do toho nespania. Tomu sa hovorí aj kontrola stimulov, že vlastne to miesto tej postele a tej spálne je tým spínačom, ktorá vlastne spôsobí to, že nevieme spať. Správna práca so spánkovým tlakom spočíva v tom, že potrebujeme nájsť optimálny model toho, kedy máme ísť si lahnúť a kedy máme vstať. Je veľmi dôležité pri liečbe nespavosti to, akú budeme mať večierku a aký budeme mať čas vstávania. Veľkou chybou je samozrejme dospávanie.
Väčšina ale mojich klientov vlastne tento spánkový dlh alebo spánkový deficit dospať nevie. Nespia. Môže sa to niekedy stať pred televízorom, že neuvedomene zadriememe. To je tiež dôležitý bod. Ak sa chceme dostať z nespavosti, musíme na 100% vylúčiť to, že nemáme mikrospánky, najmä v poobedných a večerných hodinách. Aj drobné preklipnutie, a my ho nemusíme vnímať, toto upozorňujem. Treba to otestovať buď zo strany partnera, ktorý sa na nás pozerá, alebo si sadneme tak, že si vezmeme do rúk niečo, čo by zaštrngalo, ak by nám vypadlo, napríklad kľúče alebo niečo. Aj drobné mikrospánky vedia veľmi znížiť spánkový tlak, to znamená, my sa predriememe chvíľočku pred telkou a nevieme potom zaspať znova. To znamená, znova sa nejak prebudíme, zníži sa nám spánkový tlak zo 100% o XY, hej, proste nie je to tých 100, nevie nás to uspať. K tomu sa ešte pridá to, že možno si ideme umyť zuby, na vece a podobne, že zase sa trošku preberieme, ale ideme zase do tej postele a možno urobíme ešte aj tú svoju rutinu. To znamená, urobíme ten podnet, výsledkom ktorého je automatická odozva organizmu. To znamená, bežnému človeku by napríklad, ktorý netrpí nespavosťou, neublížilo to, že si dám, 2 gramy melatonínu, dám si teplú sprchu a ešte možno cukrík CBD, ale človek s nespavosťou vlastne si postupom času vytvorí takú rutinu, že tento suplement, tento úkon rovná sa nespanie. A ak by ti to dal niekto, kto nespavosťou netrpí, tak mu to neurobí absolútne nič, alebo možno sa o trošku lepšie vyspí, že to naozaj bude mať na neho efekt. Ale človek, ktorý trpí nespavosťou, tak u neho táto predspánková rutina naopak tú nespavosť spolu spôsobuje a predĺžuje ďalej. Je dôležité pri ceste von z nespavosti vykročiť tak, že si zvolíme pevnú dobu, kedy vstaneme ráno, bez ohľadu na to, aký je deň a bez ohľadu na to, akú sme mali noc. Tým, že sme mali špatnú noc a teoreticky by sme si možno vedeli trošku dlhšie pospať, ako keby potiahnuť ten spánok, si vlastne tú nespavosť na ďalší deň privoláme znova tým, že vstaneme neskôr nám začne nastúpavať spánkový tlak, neskôr dosiahneme svojich potrebných 100% vzhľadom na spolupôsobenie spánkového tlaku a tlaku k bdeniu, to znamená, mám úzkosti, mám nepríjemné stavy s blížiacou sa nocou, mám tam veľa myšlienok, áno. To znamená, takýmto spôsobom, ak dospávam svoj spánkový dlh cez deň, alebo si posúvam ranné vstávanie vzhľadom na to, akú som mala noc, tak vlastne svoj problém so spánkom iba predĺžujem. Preto je dôležité stanoviť si pevný čas vstávania bez ohľadu na to, akú sme mali noc, vymeniť krátkodobú stratu za dlhodobý zisk. Dlhodobý zisk je znova to, že si prinavrátim dobrý spánkový tlak, ktorý mi vyrobí opäť zdravý a normálny spánok. Vidíte, že tých informácií je relatívne veľa a pre také zhrnutie považujem za dôležité povedať to, že nespavosť je vlastne spolupôsobenie viacerých faktorov už v tejto fáze a pokiaľ ňou trpíme, potrebujeme sa vlastne sústrediť práve na tieto, ktoré vidíte na obrazovke. Je to edukácia o spánku a o nespavosti, zachytenie vnútorného dialógu, vlastne našich vlastných myšlienok, ktoré nám doslova tú nespavosť spôsobujú, tým, že v minulosti popisovali ten stav, ktorý bol, a dneska zabezpečujú to, ako budeme spať zajtra, pozajtra a popozajtra. To znamená identifikácia nášho vnútorného dialógu. Nie, že ako o svojom spánku premýšľam, ale čo sa mi vlastne deje. Lebo to, čo sa mi deje, je vlastne prepísané do našich myšlienok a prostredníctvom nich sa riadi náš mozog. A ten vlastne spolu vytvára tú realitu tých ďalších dní.
Preto sa nám naša nespavosť vlastne predĺžuje o každý ďalší deň, týždeň, mesiac. To sú tzv. Perpetuating factors, to sú podporujúce faktory na vlastne predĺžovanie nespavosti. Takisto je potrebné sa venovať kontrole stimulov. To je vlastne ten priestor spálne, tá predspánková rutina, tie aktivity alebo neaktivity, ktoré pred spánkom robím, ktoré vlastne robia taký ten súbor tých ako keby podnetov. Podnet rovná sa výsledok v noci. Moderná spánková hygiena ako ďalší bod, nedala by som ju úplne bokom, pretože hoci som spomenula, že samotnou spánkovou hygienou sa dlhodobá nespavosť poraziť nedá a je zase dôležité pochopiť to, že nemôžeme robiť všetko proti tomu. To znamená, v určitej fáze sa môžeme dostať akoby do stavu, že nemáme silu ani ísť von sa prejsť a 30-minútová prechádzka nás nevytrhne a vládzeme už len scrollovať na telefóne, ale pravda je taká, že aj tieto faktory veľmi vplývajú na to, či sa nám podarí ten problém s tou nespavosťou vyriešiť. Súčasťou tých prvých krokov by mala byť práca so spánkovým tlakom a režimovanie, pretože prostredníctvom toho môžem dosiahnuť optimálny východzí bod na to, aby som dokázala zaspať a bola doslova akoby ako človek a osoba natlakovaná tým spánkovým tlakom, ktorý ma neskôr uspí. To znamená, spočiatku je dôležité, ak chcete urobiť konkrétne kroky, byť v posteli iba toľko, koľko viete naspať. Nedá sa to možno urobiť hneď, pretože by to znamenalo, že v posteli budete 5 hodín, ak o 6 stávate, išli by ste spať iba o 1. Dneska si idete láhnuť o 10, možno skôr, a predstava, že si pôjdete láhnuť o 1 a že ešte budete bdieť, spôsobí veľký akoby strach toto urobiť, ale zároveň, keď to neurobíte, tak sa to vlastne ten scenár tejto noci zopakuje každú tú ďalšiu a kým zaspíte, trvá vám to 3 hodiny. Robí sa to postupne, táto práca s tým spánkovým tlakom, že ak nedokážem proste to zmeniť, to zaspávanie z 22:00 na tú večierku na povedzme 1 hodinu v noci, tak si to posúvame po 15 minútach nejaké obdobie. Pretože liečba nespavosti spočíva v tom, že najskôr spánok potrebujeme ten, ktorý už máme, skvalitniť. Aby to, čo už naspíte dneska, vám zabezpečilo lepšiu regeneráciu a lepší pocit ráno. Aby ste vo svojej vlastnej posteli nebdeli a strávili ju len spánkom. Až v ďalšej fáze sa sústredíme na to, aby sme ten spánok, ktorý už máte, predĺžovali o pol hodinu, o hodinu, hodinu a pol, 2. To znamená, spánkové poradenstvo sa nesústredí spočiatku na to, aby sme si spánok predĺžili, pretože išli by sme sami proti sebe. Tým východzím krokom je uvedomenie si toho, čo už máme a doslova vytrieskanie viac z toho, čo už naspať vieme. Aby sme zrušili bdelé okná, aby ste nemali v noci tzv. Prestoje bdelé, aby tam neboli žiadne pauzy, kedy vnímame, že sme bdelí a že si vlastne tú posteľ spájame s utrpením a bdením. My potrebujeme v rámci kontroly stimulov, ktorú som pred chvíľkou spomínala, dosiahnuť to, že náš organizmus si pripraví a osvojí odozvu, automatickú odozvu organizmu. Posteľ rovná sa rýchle zaspatie, rovná sa spanie. A to dokážeme urobiť len za pomoci, výraznej pomoci, vysokého spánkového tlaku, správneho režimu a správneho vnútorného dialogu. Je dobré zistiť, koľko vlastne sme schopní naspať. Na to dobre poslúži spánkový denník alebo tzv. Spánkový log.
Je to určitá forma zápiskov, ktorej vám odporúčam si značiť približne 7 až 10 dní, kedy zaspávate, kedy si reálne idete ľahnúť do postele, to znamená, budeme potrebovať niekoľko údajov. Okrem toho, kedy si lahneme a odhadom, kedy zaspíme, si značíme aj to, kedy sa v noci zobudíme prvýkrát, celkovo koľkokrát sa v noci zobudíme a či v noci po tomto zobudení bdieme alebo opätovne zaspíme a aký máme vlastne finálny bod, kedy sa zobudíme. Tieto časy si potom naščítame a dostaneme sa k údaju, koľko v priemere vieme v noci zaspať. To znamená, spočítame si všetky akoby parciálne časy, kedy dokážeme spať, kedy spíme, a to nám vlastne dá údaj o našom tzv. Spánkovom výtlaku. Ak vieme naspať povedzme 4, 5, 6 hodín, dosaďte prosím vlastné číslo, tak vieme, že nemôžeme ísť do postele skôr ako tento čas. Ak v spálni a na posteli trávime viac ako 5 alebo 10% času bdením, to znamená, ak dokážem spať napríklad 5 hodín a ležím v tej posteli viac ako 5,5 hodiny, zvyšný čas vlastne ako tých 5 hodín trávim bdením, tak náš organizmus si osvojuje reakciu, tú spomínanú podmienenú reakciu, že posteľ rovná sa bdenie, nie prepnutie do spánku. Preto je potrebné tráviť v posteli, aj keď s nejakým postupným adaptovaním sa, iba toľko času, koľko sme schopní naspať. To je cesta von z nespavosti. Vrátim sa ešte krátko k spánkovému tlaku. Mnoho ľudí, ktorí sa už dlho trápia s nespavosťou, zažilo stav, že nevideli zaspať vôbec. Tak sa z toho zúskostnili, že po niekoľkých zlých nociach si buď museli dať tabletku, či už na spanie, alebo proti úzkosti, tzv. Anxiolitika, benzodiazepíny, proste niečo, pretože sa báli vyslovene kolapsu organizmu. Mnohí, čo sa stretávajú na terapii, si dokonca museli zavolať záchranku, pretože vedomie, že ak sa jednu noc nevyspíme dobre a tá ďalšia bude zlá a ak tú ďalšiu nezaspím, tak už to proste nejako nevydržím, v nás vyvolá naozaj silnú úzkosť, ktorá ten spánok znemožňuje a dostávame sa do veľmi nepríjemnej situácie. Tu aj mne v minulosti chýbala veľmi dôležitá informácia, že všetko, čo si neodspíme, sa v našom spánkovom tlaku kumuluje. A naše telo, pokiaľ má tento spánkový tlak naakumulovaný, tak proste v jeden bod, kedy už aj tá nervová sústava bude fakt, že preťažená a už toho adenozínu bude toľko, že nás to proste napriek tým úzkostiam a napriek tomu nedobrému psychickému stavu proste v nejaký bod uspí. To znamená, neumrieme. Veľa ľudí sa bojí toho, že skolabuje alebo umrie, keď sa proste 2-3 dní alebo nejaké obdobie nevyspí. Preto potom siahajú po liekoch, preto sa často opakuje taký scenár, že to vydržím pár dní bez liekov. Možno trošku dobre, nie je to dobre, horšie, bum, radšej si dám lieky. A takto sa to proste zacyklí. Je dôležité vedieť, že ten spánkový tlak sa nestráca. Všetko, čo si neodspíme, si akoby šporíme do šporkásky. Naše telo si odspí vždy to, čo potrebujeme, ale iba na prežitie. Tento fakt často neodznieva, ale je veľmi dôležité mu porozumieť. Náš organizmus a každá naša bunka je naprogramovaná na prežitie. Aj organizmus ako celý, na zachovanie svojich biologických funkcií. Zlá správa je, nie sme naprogramovaní na to, aby sme sa do ružova vyspali 8 hodín. Naše telo by si vždy odspalo to, aby bola funkčnosť všetkých orgánových systémov zachovaná. Bohužiaľ, keď trpíme nespavosťou, naša nervová sústava je už tak nabudená a tak sme rozrušení, že my ten moment, kedy zaspíme, to málo kto vníma. Hej, proste uprostred nejakej myšlienky, ak zaspávame, nás to strihne, bum, zaspíme. Ale my, jak stále vnímame, že ešte nespím, popri tom môžem na niečo rozmýšľať, tak v nejaký moment aj zaspíme
niečo si odspíme, zobudíme sa, ale my, trpiaci nespavosťou, tento moment prebudenia nevnímame. Nám vedomie nabehne v stotine sekundy, nie je to takéto príjemné, pomalé prebúdzanie, precitanie a nám sa ako keby dve myšlienky, že bdiem, vnímam, že bdiem spoja a myslím si, že som kontinuálne bdel. Toto zase mi spôsobí do ďalšej noci alebo do ďalšieho dňa ešte horšiu východziu pozíciu, pretože zase vnímam, že ja som polku noci bdel, ja som 2/3 noci bdel, ja som tam bol 3 hodiny hore, nespal som, hej? Pričom pravda je bohužiaľ taká, dotklo sa to aj mňa, ja som mala pocit, že už vôbec nespím, že sa mi absolútne nedá spať, to už bola úplne krajná úzkosť, ale keby som si niečo neodspala, tak samozrejme tu nie som. Hej, áno, je známy experiment, kedy dotyčná pokusná osoba nespala 11 nocí, a potom samozrejme začal trpeť ťažkými halucináciami, hej, a že ten organizmus už ako není dobré. Ale to bola samozrejme vynútené bdenie. Keby sa neprinútil bdieť a nebudil sa ako keby stále, umelo sa neudržiaval v bdení, tak ten organizmus by samozrejme zaspal. Proste je dobré vedieť a dostávame sa k poslednej časti nášho online kurzu, ako vykročiť von z nespavosti je. Znižujeme tým taký ten tlak a tú úzkosť tej blížiacej sa noci. To potrebujeme na to, aby sme si aktivovali ten parasympatický nervový systém a išli do tej postele proste s lepším pocitom, nie už takým tlakom a stresom a blbými očakávaniami. Je dobré vedieť, že náš organizmus si odspí vždy to, čo potrebuje. To znamená aj hlboký spánok, aj nejaký REM, na to, aby sa zachoval proste biologická funkčnosť našich vlastne orgánov a organizmu ako takého. Odspím si, čo potrebujem. Neumrem. Ľudia, ktorí trpia nespavosťou, sa často boja toho, že to môže skončiť až proste veľmi zle, že vôbec nebudú vedieť spať, alebo že si takýmto spôsobom samozrejme pilia konár, na ktorom sedia a ohrozujú dlhodobé zdravie. Áno, samozrejme, spať 4-5 hodín denne nie je ideálne, takto stráviť život, ale je dobré pochopiť, že naše telo to dokáže. Blížime sa pomaličky k záveru tohto webináru. Dozvedeli ste sa na ňom ľudskou rečou podané moderné poznatky o spánkovej medicíne a liečbe dlhodobej nespavosti. Tieto poznatky sú súčasťou tzv. Kognitívno-behaviorálnej terapie pre insomniu, ktorá je svetovo prvou voľbou pri riešení problémov so spánkom, ak trvajú mesiace až roky. Táto terapia je forma racionálneho rozhovoru, ktorá rieši prvotné príčiny a spúšťače, ďalej sa zameriava na faktory podporujúce a predĺžujúce nespavosť o každý ďalší deň, týždeň, mesiac, ale aj rok. Metóda nie je nová. Svetoví experti a krajiny, ktoré sa venujú výskumu spánku, ňou pracujú už vyše 30 rokov. Jej počiatky siahajú približne do roku 1980, kedy doktor Arthur Špilman položil vlastne základy tejto terapie, pretože ak by na dlhodobú nespavosť fungovala vlastne spánková hygiena, tak by vlastne všetci ľudia spali. Stačilo by dodržiavať vlastne opatrenia, režimovanie, nepiť kávu večer a dať si teplú sprchu a všetci by sme dobre spali. Ale ak si to otočíte, tak na druhej strane tí ľudia, ktorí spia dobre, tí ľudia, ktorí spia normálne, neriešia svoj spánok, zároveň nedodržiavajú kompletný zoznam spánkovej hygieny. To znamená, tí ľudia okolo vás, ktorí sa nezaoberajú proste svojím spánkom, nejak spia a spia dobre,
tak to nie je o tom, že by splnili 24 z 25 bodov spánkovej hygieny a preto spali dobre. Problém dlhodobej nespavosti je totižto niekde inde. Opakované vedecké výskumy potvrdili, že táto forma terapie je vysoko účinná a pretrváva aj po skončení terapie. Dokonca už počas niekoľkých stretnutí sa postupne viete zbaviť liekov na spanie. Za nespavosťou často stojí aj nezadiagnostikovaná depresia alebo nejaké úzkostno-depresívne prežívanie úzkosti ako také, či je to už vo forme zadiagnostikovateľnej poruchy alebo ochorenia. To je samozrejme v rukách psychiatra. Niektorí klienti z mojej skúsenosti ho navštíviť nechcú, pretože nemajú pocit, že by ho potrebovali. Na terapii sa potom stretáva ešte taká druhá skupina ľudí, práve ktorí od psychiatra prichádzajú, dlhodobo užívajú antidepresíva, ale samotné lieky im v riešení nespavosti nepomohli. Pre krátkosť priestoru je dobre povedať, že pre určitú skupinu klientov alebo v konkrétnych situáciách sú psychiatrické lieky ako nenávykové antidepresíva veľmi dôležité. A to z toho dôvodu, že pokiaľ sa my nevyspíme dlhodobo a organizmus sa regeneruje a doplňa si energiu veľmi slabo, tak dochádza k určitej nervovej nerovnováhe. Dochádza nerovnováhe po biochemickej stránke v našom mozgu, kedy z dôvodu nedostatku tohto paliva pre náš organizmus náš mozog doslova vypína tie energeticky najnáročnejšie vlastne centrá. A jedným z tých, ktorý je energeticky veľmi náročný, patrí v podstate časť nášho najnovšieho mozgu, predný neokortex, ktorý je zodpovedný za také vyššie kognitívne funkcie, za to, že sme schopní strategicky a logicky uvažovať, za to, že nejednáme impulzívne, že vieme premýšľať racionálne a dávať si veci do kontextu. Táto oblasť má mnohé ďalšie funkcie a pri dlhodobo nekvalitnom a krátkom spánku mozog túto oblasť používa stále menej a menej. Nadvládu v našom mozgu preberá náš starý pôvodný mozog, nadmerne sa nabudzuje vlastne limbický systém a amygdala, ktorá je sídlom pre spracovanie emócií, sídlom regulácie našej odozvy na stres a tlak, sídlo emócií, strachu, obav a úzkosti, zjednodušene povedané. A v situácii, že my sa nevyspíme dlhodobo, tak nám začne vládnuť práve toto centrum. Naše videnie sveta sa stáva čím ďalej, tým čiernejšie. Naše videnie sveta sa stáva doslova až tunelovejšie. To znamená, všetko, čo sa nám deje, začneme pripisovať napríklad tomu, že zle spíme. No jasne, že ma rozbolela hlava cez deň, keď som sa zle vyspal. Nemôžem sa mať dobre, keď zle spím. Ako budem ďalej fungovať? Určite to a to nedopadne dobre. Zrazu mi ten mozog začne ponúkať také pesimistickejšie scenáre. Nie je to otázkou akoby našej vôle alebo nášho rozhodnutia, ako ten svet vidíme. Je to dôsledok toho, že sme sa dlhodobo nevyspali. Nevidíme ten svet tak, ako to bolo predtým a vidíme ho stále katastrofickejšie, stále nám ponúka úzkostnejšie scenáre, nepríjemnejšie videnie a cítenie toho, čo sa okolo nás deje, ale je to dôsledok toho, že sme spánkovo deprivovaní a trpíme dlhodobou nespavosťou. Práve toto pomáhajú odstrániť antidepresíva. V odôvodnených prípadoch môžu klientovi pomôcť sa vlastne s touto situáciou lepšie vysporiadať, pretože sa to niekedy nedá prekonať vôľou. Stále ten mozog bude ponúkať
temnejšie videnie, než aké sme my svojim vlastným úsilím a vôľou schopní nejakým spôsobom ovplyvniť. Ten mozog je už defaultne naprogramovaný vidieť veci skôr katastrofickejšie než neutrálnejšie alebo optimistickejšie. Práve s týmto môžu pomôcť lieky a s ostatnou časťou kognitívno-behaviorálna terapia pre insomniu, ktorú som vám v tomto webinári predstavila. Túto terapiu odporúčajú dlhodobo aj svetové spánkové inštitúcie a používajú ju ako voľbu číslo 1 na liečbu dlhodobých problémov so spánkom. Pokiaľ potrebujete so svojím spánkom pomôcť, rada tak urobím. Môžete sa na mňa obrátiť formou mailu alebo telefónu a dohodnúť si osobnú konzultáciu. Väčšinu z nich robím na diaľku formou online hovoru. Takisto môžete v kurze pokračovať a získať tak ďalšie informácie a tipy pre konkrétne kroky, ktoré môžete urobiť na ceste za zdravým spánkom. Moji klienti oceňujú, že im na ceste k zdravému spánku pomáha niekto, kto to má nielen teoreticky zvládnuté, ale zároveň presne vie, aké je to nevyspať sa. Možno tak ako vy, a ja mám nenaspaté roky, strávila som mnoho času v nemocnici a bola som závislá od liekov na spanie. Teraz vidíte, že ten problém spánku a nespavosti je niekde inde, ako sa bežne dočítate na internete. Aj vďaka tomuto webináru máte k týmto poznatkom, k týmto moderným poznatkom svetovej vedy o spánku prístup aj vy. Ako poďakovanie môžete využiť zľavu na online webinár, ktorý si viete zakúpiť a vykročiť tak smerom k zdravému spánku aj vy. Ďakujem vám za sledovanie a držím vám palce.